Ahoj, ako môžete vidieť, tak aj ja som sa rozhodol, že budem ekoterorista. To znamená, že som si kúpil také zariadenie, pomocou ktorého sa budem snažiť zachrániť našu matičku zem. No, takže mám na svojom pozemku nejaké konáre, každoročne sa orežú nejaké stromy, je tam nejaká tá drevená hmota a tak ďalej a tak ďalej. A kúpil som si to kvôli tomu, aby som to následne spracoval a následne spálil v zime v kozube. Teraz to robím tak, že to jednoducho nechám vyschnúť a v jeseni to spálim. Čiže pol roka mi to zavádza na svojom pozemku, musím to obchádzať a tak ďalej. Čiže preto som si to kúpil. Ja som povedal, že ekoterorista, a to som povedal na schvál, lebo viem, že výroba takéhoto zariadenia zanecha podstatne väčšiu uhlíkovú stopu, ako keď ja dokážem to drevo následne využiť na vykurovanie. Čiže naozaj takto rozmýšľajú len ekoteroristi. Čiže ja som si to len kúpil kvôli tomu, že jednoducho je tu zakázané paliť ten drevený odpad, kompostovať to nechcem a tak ďalej. Vyvážať to nemám kde, takže preto som si to kúpil. Za druhé, keďže mám fotovoltaiku, tak prevádzka bude, dá sa povedať, zadarmo. A možno po dlhom čase ušetrím aj niečo na vykurovaní. Ale pochybujem, že sa mi to niekedy vráti. No, takže inak možno niekto si teraz povie, že prečo zase Lidl, keď sa to v kuse kazí, ale tu si musíte uvedomiť, že trojročná záruka je trojročná záruka. A vôbec tam nerobia žiaden problém s reklamovaním. Teraz sa mi vrátila tá pila, do ktorej sa zapiekol ten akumulátor. Pilu mi poslali tú originál moju, neviem, či je to vidno, ten krajný kontakt, ale akumulátor mi dali komplet nový. Čiže upravte si to, lebo naozaj kvôli takejto hovadine zničiť akumulátor, tak to nestojí za to. Jednoducho dajte si tam tie rozprajce, ktoré ukazujem v tomto videu. No inak naozaj nemajú problém s tou reklamáciou a do jedného mesiaca buď máte peniaze alebo nový produkt alebo opravený produkt. Ten istý prípad bol aj tento krovinorez, ktorý mi zhorel dokonca, tuším, že vo videu, a takisto po mesiaci mi vrátili peniaze. Toto má dokonca 5-ročnú záruku, takže no nekúp to. Takže asi toľko k tomu. No ale poďme k tomu štiepkovaču. Inak táto krabica je pomerne ťažká. Neviem, koľko to váži, ale dosť to váži. Vidíte, že je to až roztrhnuté. Tak ja si to idem otvoriť a pozrieme sa na to, že ako to vyzerá. A samozrejme, že ako to funguje. Sice ja mám už to drevo suché, keďže som to plánoval objednať v jari, ale bohužiaľ nemali to v jari a teraz cena je až 170 eur. V jari to stalo nejakých 130 eur, 140 eur, čiže tie ceny išli pomerne vysoko hore. S jednou rukou to asi nevyťahnem. No, tak nejak vyzerá obsah tejto krabice a vidíme, že človek si to sám musí dokončiť, čiže toto je nejaká oska, pravdepodobne na tieto kolesa. Návod som ešte nečítal, takže musím si to prečítať, ale tipujem, že tie kolesa by mohli ísť niekde sem. Samozrejme, toto sa sklopí dole. Vidíme tu ešte nejaký ten otočný gombík a to asi ide sem. Čiže podľa mňa nebude to nič zložité. Tak, ja to idem dať dokopy. Tu vidíme tiež nejakú poisku. Čiže pravdepodobne to nebude fungovať, keď to... Ty vole, už to nejde dole. Ide. To nebude fungovať, keď to nebude zložené dokopy. Uvidíme, otestujeme, rozoberieme si to a tak ďalej a tak ďalej. Takto nejak to vyzerá, keď je to zložené. A ten dizajn je v celku dobrý. Neurazí, ale zároveň ani nepoteší. Inak, čo sa týka tejto konštrukcii, tak čo ja viem, mohlo by to byť trochu lepšie vyriešené, ale ja si myslím, že to postačuje. Nemalo by sa to zlámať, aspoň dúfam, že sa to nezláme, tie nožičky, ten profil.
Uvidíme, keď sa to naplní tým materiálom, že ako sa to bude ohýbať. No, čo sa týka zapínania, tak máme tu vypínač dopredu a spiatočku. No, keď je to zapnuté dopredu, tak sa to zapína takto. Ale keď je tam spiatočka, tak sa to zapína len na krátky čas a tá rýchlosť je samozrejme podstatne nižšia. No a toto pravdepodobne bude slúžiť ako tepelná poiska, reset tepelnej poisky. No, takže ja si myslím, že si to môžem vyskúšať, ale ešte predtým si rozoberiem túto časť, aby sme sa pozreli, ako to vyzerá vnútri. Tu je originál dodaný, ten imbusový kľúč, takže môže sa to rozoberať. Tak uvidíme, ja si to rozoberiem a pozrieme sa, ako to je vo vnútri. A následne si to otestujem. Asi si zoberiem nejaké elektrické náradie. O, ty vole. Teraz pohľad dovnútra. A tu vidíme ten mechanizmus pritlačný. A funguje to asi tak, že kde to je? Takže tu pridávam. To znamená, že ten pritlačný mechanizmus ide týmto smerom. A naopak uberám, že sa to pritlačí, tým pádom asi je tam menšia medzera a menej to zabera. Neviem, nebudeme to teraz púšťať. Pravdepodobne to ani by sa nedalo zapnúť, lebo vidím tu nejaký spínač a je dosť možné, že ten spínač vedie niekde tu, čiže musí to byť zaskotkované. Každopádne nebudem to púšťať, lebo samozrejme toto musí byť uložené v tomto uložení. Takže ja si teraz idem do toho pustiť nejaký ten konár, aby sme počuli tie zvuky a následne urobím si skúšku už vonku. Ukradol som susedovi nejaký čerstvý matroš a ideme si to otestovať. Priemer tu bude mať menej ako 4 cm. A ja si myslím, že ani väčší priemer sa tu nezmestí. Takže ja si to zapnem a budeme počúvať tie zvuky. No, za mňa spokojnosť. Funguje to. S čerstvým materiálom nebude problém, ako ste mohli vidieť. Možno bude problém s nejakým tým suchším materiálom. A teraz si to ideme otestovať vonku. Takže do kozuba taký matroš bude asi OK. Nie je to nejaká štiepka ako pilovina, ale je zaujímavé, že to celkom nepresekne. Samozrejme, asi som to mal zle nastavené, čiže treba dať ten nôž viac nastaviť. No dobre, ideme si to otestovať vonku. Takže, túto kvapku potrebujem zlikvidovať. Celé leto mi tu zavadzá. A ja už som si to aj otestoval, funguje to aj na takom suchom matroši.
ale samozrejme treba na to obe ruky, takže ja nebudem nahrávať to, ale potom vám ukážem ten výsledok. Čiže v pohode, a toto sa už dá dať do kozubu alebo do nejakého iného spaľovacieho zariadenia. Takže v pohode, ukážem vám ten výsledok, že koľko z toho bude. Teraz si vypočítame, že koľko energie som ušetril a jeden takýto furík má obsah 15 kg tej štiepky, čiže krát 4 to je 60 kg a 1 kg drevenej hmoty, kvalitného dreva, má výhrevnosť 4 kWh, pokiaľ sa nemýlim. Dajme tomu, že toto má výhrevnosť len 3 kWh, čiže 60 krát 3 je nejakých 180 kWh. Energie, takže mňa to rozhodne nespasí, to je tak možno na 1,5 dňa pre mňa, možno keď je menej tuhá zima, tak na 3 dni, ale to je nič, skoro nič. Každopádne, čo sa týka tej uhlíkovej stopy, tak keď si zoberieme, že na výrobu tohto zariadenia sa spotrebuje pravdepodobne stovky kW, možno až 1 MW, neviem, vôbec netuším. Ale keď si zoberieme aj tú ťažbu tých surovín a všetko možné, tak naozaj to môže byť kľudne aj viac ako 1 MWh. Čiže aby sa vyrušila tá uhlíková stopa tohto zariadenia, tak by som musel takto fungovať minimálne 5-6 rokov, možno aj viac. Takže za určitých okolností tak dáva to zmysel. Samozrejme, keď človek má fotovoltaiku a tak ďalej. Ale inak spotreba, tuším, že tam bola len možno 2-3 kW, čo sa týka tejto štiepky, takže nie je to nič strašné. 3 kW spotrebujete a získate 180 kW. Čo sa týka kvality štiepky, tak nejaký ten dužinatý materiál, ako je táto černica, malina, takéto veci, tak vidíte, že čo to robí. Čiže na kompostovanie to nie je dobré. A keď chcete kompostovať, tak potrebujete niečo suchšie. Toto bolo niečo suchšie a vidíte, že tá štiepka je docela dobrá. Čiže ja ani by som nekompostoval, lebo za určitých okolností kompost môže spôsobiť mnohonásobne viac tých plynov, ktoré spôsobujú globálne otepľovanie. Naozaj nebudete tomu veriť, ale keď to spalím, tak ja urobím lepšie, ako keby som to mal niekde kompostovať. Pri kompostovaní, pri zlomku kompostovaní môže vznikať metán a ten je tuším až 25-násobný horší plyn, čo sa týka globálneho oteplovania, čiže asi toľko k kompostovaniu. No, ja si idem ešte to rozobrať. Pozrieme sa na tie nože, že ako sa zatupili počas tejto krátkej chvíľky a možno si aj rozoberieme túto vrchnú časť, aby sme videli, že čo je vo vnútri. Ovšem, keď tam nebude niekde pečať alebo niečo také. Prevodovku asi si neukážeme, lebo dostať sa k prevodovke bude asi komplikované. Uvidíme. Inak, čo sa týka skladovania tohto tu, tak to vám tiež môžem ukázať. Ja mám asi taký 200-litrový súd, ktorý je samozrejme upravený. Má tu vyrezaný takýto otvor, nejakú tú mriežku, ktorá sa dá zdvihnúť pekne krásne a tým pádom tu sa dá dať nejaké vedro, nadávkovať sa to dá.
a potom sa to dá celé vysypať do kozuba. No, čiže kozub mám veľký na celú polmetrovicu, takže tam nie je problém zmestiť aj nejaké to malé vedierko. Čiže táto pilovina vznikla pri rezaní tohto dreva 15 metrov, tuším, že to má plus minus. Čiže idem si urobiť ešte jednu takú bačku, 200 litrovú, a do nej budem dávať tú štiepku. Na záver videa si samozrejme urobíme zhrnutie, že ti sa to oplatí a tak ďalej, ale ešte predtým si ukážeme, ako to vyzerá vnútra po prvom použití. Ja som síce nečítal ten návod, nechcel sa mi, ale predpokladám, že sa to má vyčistiť po každom použití. Zostalo tam pomerne dosť tohto svinstva, čiže určite sa to má vyčistiť a možno tam píše niečo také aj o tom, že by sa táto časť mohla nejak namazať nejakou vazelínou. Ono to nemá samozrejme nejaké ložisko, má to len kĺzne ložisko, takže asi by som to namazal. Vidíte, že naozaj to nie je klasické nejaké ložisko. No, čo sa týka výkonu, tak výkon má to 2,8 kW. Ja som tam nameral maximálny výkon možno 1,5 kW. Čiže má to ešte nejakú rezervu. Čo sa týka týchto nožov, tak teoreticky bez problémov by sa to mohlo dať rozobrať. Je to asi perodrážka. No, skoro to vypadlo. Ale ďaleko to nespadne. A tie nože sú ešte pomerne dosť ostré. Takže, a tu som si všimol nejaký už prvý kaz. Takže zaujímavé. Ale ja si myslím, že životnosť by mohla byť docela dobrá, keď tam do toho nebudete sýpať nejaké kamene. No ale čo som si teraz všimol, je táto časť, že je už pokrivená. Všimajte to, toto sa mi nezdá, že by takto bolo od výroby, čiže tu je už nejaký ten prvý problém a dúfam, že to nebude naozaj problém, lebo táto časť musí zapasovať, pokiaľ sa nemýlim, tu do tohto otvoru. No, dúfam, že to dám dokopy naspäť, že to nebudem musieť vyrovnávať, ale je to asi len závit. Je to asi len závit, takže pekne krásne si to vymontujem, narovnám si to, ale ešte predtým sa pozriem do videa, že či to nebolo takto od výroby krivé, ale to pochybujem. To pochybujem. No, čo sa týka motorovej časti, tak to nebudem rozoberať, lebo to by som musel odpájať všetky tie káble, ale predpokladám, že je tam klasický motor, nejaký uhlíkový. Ale je to celé masívne. Tie plasty nevážia veľa, ale tá prevodovka a tie ďalšie časti sú relatívne ťažké, čiže podľa mňa to bude fungovať. Otázka je, akú dlho to bude mať životnosť, ale kľudne aj 5, 6, 7, aj 10 rokov. Keď to človek bude používať s rozumom. No, čo sa týka odporúčania, že kto si to má kúpiť, tak do mesta asi by som to nekupoval. Tam máte zberné nádoby na zelený odpad, čiže tam sa to prakticky nikomu asi nevráti. Aby sa to vrátilo, tá cena nákupná a tak ďalej, tak potrebujete spracovať možno aj niekoľko 100 kg zeleného odpadu ročne. Takže asi toľko k tomu. No, takže to bolo z tohto videa všetko. Čus pri ďalšom videu.